Ľudová hudba už dávno nie je iba záležitosťou starších. Folklór spojený s modernými prvkami chytá za srdce čoraz mladšie ročníky a jasným dôkazom je táto partia z Kolačkova nedaleko starej Ľubovne. Petica muzikantov, ktorí majú hudbu jednoducho v krvi. Kapela Kolárovci. Spočiatku ju tvorili štyria bratia a ich najmladšia sestra Júlia. Postupne sa kapela vykryštalizovala do zostavy, v ktorej hrajú dnes. Bratia Tomáš, Štefan a Marek, ich bratranec Štefan Repka a cymbalista Julius Hudi. Ľudovým piesňam dávajú nový šat prvkami roku, folku či popu a medzi fanúšikmi sa ujala aj ich vlastná tvorba, ktorá tvorí viac ako polovicu koncertného repertoáru. Tieto piesne sa takisto tešia veľkej obľúbe, lebo majú ten ľudový nádych a samozrejme aj tie moderné prvky. Tak je to taká kombinácia v tom našom podaní. Dali sme tam bicie nástroje, vlastné štilizácie, vlastné úpravy hudobné. A môžem povedať, že sme možno takým ľadoborcom v tejto, ak to tak nazvem, slovenskej ľudovej hudbe. Dnes už samozrejme tá naša hudba nie je tá klasická, autentická ľudová, ale že to robíme dobre, tak to svedčí aj to, že mnoho kapiel teda idú po našej línii, čo nás veľmi teší. Svojou hudbou, temperamentom a humorom si získali už mnoho fanúšikov a ročne absolvujú okolo 200 vystúpení. K obľúbeným kapelám však nepatria iba na Slovensku, ale aj v Čechách a Poľsku. Tam sme absolvovali takisto už viacej vystúpení a samozrejme s obľubou tí ľudia to prijali ako zase niečo nové, možno nový trend, nový vietor do tých plachiet tej slovenskej hudby alebo ako niečo nezvyčajné. Takže stretli sme sa s pozitívnymi ohlasmi aj našich susedov. Ako my stále vravíme, nekonečno a má rôzne varianty, rôzne možnosti a chceli sme ju nejak oživiť a niečo urobiť nové, lebo tých muzikantov na Slovensku je šikovných strašne veľa a tie štandardy slovenskej ľudovej hudby zahra každý v nejakej kvalite, niekto lepšie, niekto horšie, ale stále je to na nejakej úrovni a práve preto sme to chceli nejak oživiť, aby to bolo jedinečné, aby tá pieseň, tá ľudová možno kultúra, tá slovenská národná kultúra, aby sa zapáčila čo najširšej verejnosti a hlavne mladým ľuďom, aby teda po nás, po kapele Kolárovcov niečo stalo originálne a zvolili sme tento štýl a ja teda verím, že sme trafili klinec po hlavičke. Keď si smutný, keď si sám, dobrý viek ja na to mám, usmej sa z vesela, zahrať kapela, tiež sa môžeš pridať k nám. Usmej sa z vesela, zahrať kapela, tiež sa môžeš pridať k nám.